Do skončenia olympijských hier chýba ešte 6 dní, ale už dnes sa do Prahy vrátili úspešní československí reprezentanti. Na letisku ich privítali predstavitelia UV z Vezarmu a predstavitelia UV ČSTV. Zástupca vedúceho oddelenia UVK ešte Jan Rias odovzdal olympijským víťazom Jozefovi Pribylincovi a Miroslavovi Vargovi pozdravný list generálneho tajomníka UVK ešte súdruha Miloša Jakeša, v mene ktorého im srdečne blahoželal. A my byli na letišti. Mezi těmi, kteří se dnes vrátili do vlasti, byli sportovci, kterým se jejich olympijský medailový sen nenaplnil a zůstali před branami úspěchu. Ale přivítali jsme zároveň i ty, kteří se vraceli ozdobení medailemi. Dvě z nich byly zlaté. A tady jsou jejich držitelé, střelec Miroslav Varga a chodec Jozef Pribylinec. Takže především divákům televizních novin ukažte ty krásné zlaté olympijské medaile. Mluvit o dřině je omšelé, protože každá kvalitní práce vyžaduje velké úsilí. Nicméně, kolik asi výstřelů jste musel nastřílet, než jste dosáhl tohoto zlata? No, tak za těch 15 let, co střílím, tak je to pravděpodobně kolem 30 000, 350 000 výstřelů. A kolik je to kilometrů u vás? Myslím, že to může být okolo 110, 120, možná 130 000 kilometrů. My si umíme představit ten nádherný pocit, když sportovec získá tuhle olympijskou medaili. Nicméně vybavíte si nejkritičtější moment, který mohl ohrozit vaše zlato? Ano, to si přesně vybavuji, když jsem dal první devítku a byla to teda 9,7. Ale ten právě, jak jsem říkal, dvouborový náskok, který jsem měl, mě zatím neznervozňoval natolik tomu, abych jako myslel na nejhorší. No. Vlastne taká najbolavejšia chvíľa bola tesne pred štadiónom, tých 200 metrov pred štadiónom, kde sme prišli do brány borcov. I keď neprestával som veriť, že ho zlomím. To som veril, ani na okamik som proste nepripustil niečo také, že nie. I keď hovorím, musím vidieť čierno-bielý svet, pretože sme išli v kistikovom dlhu. Ale som povedal, musím, aj keby som na štadióne si mal nohu otrhnúť a hodí ho do cieľa. Presne to som si myslel. Tak to musím vyhrať za každú cenu. No. Myslíte si, že tenhle veľký úspiech nejak zmiení váš život? Tak ja si myslím, že do určitej miery samozrejme, pretože titul olympijský víťaz má veľa príjemného, samozrejme má aj veľa nepríjemného, čiže príliš veľká popularita, príliš veľká sláva. Človek už prestane, už nie je sám sebe pánom, nie je už vlastným, takže sa už musí aj v tých bežných životných situáciách veľmi, veľmi kontrolovať. Príklad vám poviem. Keď pôjdem náhodou niekde do hospody a dám si jedno pivo, pretože budem veľký smet, tak sa už o mne bude hovoriť, že som ožran. A u vás? No ja sa budu snažiť, aby sa môj dosávadný život nezmienil, aby byl stejný, ako byl doposávať. A vaše další sportovní plány? No môj další sportovní, především teď toho na chvíľku nechať, no a zase výhledově na Barcelonu. Právo rozhodnúť o tom som si nechal tak ešte 3 mesiace, kým sa toto všetko ukludní, pretože chvíľku bude teraz rozruch kolo toho, že sme prišli domov, že sme donesli medaile. To je koniec koncov pekné, i keď veľakrát aj otravné, ale navyše to už medaile nosia so sebou. Takže keď toto všetko pominie, tak predpokladám začiatkom roka definitívne rozhodnem. Takže vás ešte jednou vítame doma, gratulujeme a ďakujeme vám. Ďakujem.